Pekný útorkový večer vám želám. Vítajte na dnešnom Zoomovom stretnutí, kde budeme zdieľať úžasnú príležitosť s firmou Forever Living Products. Ja som veľmi rada, že dneska to môžem zdieľať s vami, skúsenosti nášho tímu, informácie a trošku viac informácie aj o tom, čo všetko sa aj s firmou dá dosiahnuť. O firme Forever nebudem ja rozprávať, ale poprosila som jednu moju spolupracovníčku, ktorá je tu už dlhšie medzi nami a má tiež veľmi dobré skúsenosti a je tiež taká nadšená a oddaná firme Forever a lojálna, by som povedala, už roky rokúce. Už ju spoznala ako tínejdžerka, keď študovala na strednej škole, takže privítajme spolu Angeliku Zajacovú, supervízorku vo Foreveri. Nech sa páči, Angelika. Ahojte, krásny večer vám prajem. Takže ako Mirka povedala, mala som tu možnosť spoznať túto úžasnú, dovolím si tvrdiť už teraz, že rodinu Forever, pretože mi tak prirastla k srdiečku. Niečo o tejto rodine vám trošku poviem. Založil ju Rexmond v roku 1978, čiže už má nejaký ten rôčik a nie je to žiadna novinka na trhu, ale je to niečo overené, čo funguje a sú výrobky hlavne z prírodných zdrojov, najmä z aloe vera gélu, ktorý sa vlastne získava z aloe polí. Dokonca teraz sme už získali aj biocertifikáciu z Dominikánskej republiky z týchto polí, takže je to veľmi kvalitné. Všetká mechanizácia je v podstate vylúčená, listy sa zbierajú ručne, takže firma sa zaoberá vlastne aj takýmito, napríklad máme bio kozičky, ktoré nám to tam hnoja, čiže máme biohnojiva, nepoužívame žiadne chemikálie. Potom napríklad vodička, v ktorej sa umýva aloe, keď ide do toho, vlastne, kde sa čistia tie listy, tak tá sa využíva na polievanie. Takže firma veľmi šetrí aj prírodu, takže to sa mi veľmi páči, aj životné prostredie. Taktiež je to multimiliardová spoločnosť, si dovolím tvrdiť, ktorá nemá vôbec žiadne dlhy. Čiže ak hľadáte niečo, čo chcete, aby fungovalo, čo chcete, aby ste mali istotu v podstate, že toho 15. vám príde výplata, tak ste na správnom mieste. A ešte, čo by som vám tak povedala, no vďaka tejto firme a týmto produktom sa aj náš život stal lepším. Takže ak chcete, aby sa aj váš život stal lepším, tak určite majte uška otvorené do Korán, pretože nielen zdravie, ale aj si dovolím tvrdiť, že momentálne aj zdravá peňaženka je v tomto svete veľmi dôležitá. Takže niečo o týchto fantastických produktoch vám povedia dievčatá. Taktiež aj včielky máme vlastné, ktoré sú v úplne čistom prostredí a od nich máme vlastne včelie produkty veľmi kvalitné, najkvalitnejšie na svete. Takže máme produkty cez osobnú starostlivosť, výživové doplnky, nápoje a vlastne základom týchto všetkých výrobkov je aloe vera gel. Takže nie voda, nie krémik si dáte na tvár, ktorý má v základe vodu, ale si dáte aloe vera gel, ktorý má 240 aktívnych látok a určite lepší ako voda. Takže dievčatá vám teraz priblížia, ktoré produkty ako komu fungujú a teda možno, že ja zazdielam skúsenosť svoju inokedy, ale nechám slovo iným. Pekný večer, užívajte si. Ďakujem veľmi pekne, Angelika.
A ten úsmev na tvári sa ti vždy vyčaril, keď si aj bližšie rozprávala. Ja by som ešte možno dovolila si doplniť, že Forever funguje v 160 krajinách sveta. Ak by ste náhodou mali vo vašom knihe snov alebo za cieľ žiť raz tak, že budete cestovať, že 2-3 mesiace v jednej krajine, v druhej, alebo že na pol roka by ste cez zimné obdobie vycestovali do teplých krajín. A predtým si pozrite, či tam je firma Forever, pretože si nemusíte baliť produkty na pol roka so sebou, ale viete si ich tam zadovážiť. Ja som tomuto veľmi rada, lebo aj my, keď chodívame do Turecka, tak zvykneme si tam objednať niektoré produkty. Takže v 160 krajinách sveta funguje Forever. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. A Angelika spomínala, že Forever je najväčším pestovateľom rastliny aloe vera na svete. Od toho sa odvíja obrovský sortiment produktov a veľmi dobré skúsenosti majú aj dievčatá v tíme. A veľmi rada by som ich poprosila, aby oni zdieľali tie ich skúsenosti alebo skúsenosti ich zákazníkov. Takže by som tiež poprosila, tiež supervízorka, veľmi dlho používa produkty, má veľmi dobré skúsenosti, Beátka Dragúňová. Pekný večer vám prajem. Ďakujem, Mirka, za slovo. Ja by som pozdieľala skúsenosti mojich zákazníčok a ako teraz ide to jesenné obdobie, je to také akorát ideálne. Jedna moja zákaznička má dcerku, teraz už má 7 ročkov a začali používať produkty, myslím, že pred 3 rokmi a používa Imublend, garlic a kicky a povedala, alebo mi napísala, že toto používajú preventívne a keď sa náhodou niečo vyskytne, že dajme tomu, že tá nádcha sa ukáže alebo bolesť hrdla, tak potom iba zvýšia dávky. Pravda, že viacejkrát aplikujú first do pusinky a vždy to pekne zvládnu. A to si všimla, že tieto naše Forever výrobky oproti tým voľnopredajným liekom, či sirupom, či vitamínom, jej nespôsobujú bolesti brúška, nemá problémy s trávením, potom nenadúva ich, kdežto pri iných výrobkoch mali tento problém. Takže tomuto som sa veľmi potešila. A potom pozdieľala svoju skúsenosť. Ona pracuje v domove dôchodcov, čiže je tam naozaj veľký kolektív a hlavne v tomto zimnom a na začiatku jarnom období je veľa tej chrípky a angíny. A ona veľmi obľúbuje, alebo si obľúbila ten Bipropolis, to veľmi dobre vieme, ale vždy je to tak lepšie počuť od niekoho iného, lebo my už tú vlastnú skúsenosť máme. Ale že ona to potom ešte pridáva Imublend k tomu, pravda, že first, a že vždy sa jej to podarí doliečiť bez antibiotík, čomu sa ona veľmi teší a je to veľké plus pre ňu. Takže toto bolo také na toto jesenné obdobie. A potom máme tu tekuté mydielko, ktoré vlastne máme naozaj všetci a radi, aj my ho doma používame celá rodina. Aj chlapcov som naučila na to. Pardon, že som si produkty neprichystala, ale Mirka vám ich ukáže. Naozaj, kamarátka mi písala, že jej dcerka, odkedy používa toto mydielko, tak akné na chrbte nemá. Potom zvykla mávať v zime exém na ruke. Odtedy sa jej tento problém vyriešil. Potom ho používajú ako gel na holenie, čiže žiadne vyrážky už sú vlastne minulosťou. Krásne vonia, dobre vieme, že dlho vydrží. A veľa detičiek, ktoré mávajú tie exémy, či suché, či mokvavé, ale sú vlastne spokojnejšie po tomto sprchovaní, lebo nesvrbí ich pokožka, nedráždí ich, neškrabú sa potom toľko. Takže topka, naše mydielko. Takže toto boli moje 3 skúsenosti. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem aj ja veľmi a ja by som dodala k tomuto mydielku, ja 27 rokov ho používam,
A ja keď som pred 17 rokmi začala spolupracovať, tak toto mydielko bolo u mňa v každej jednej objednávke, ale v každej, pretože ja bez tohto mydielka si neviem predstaviť náš život. Ja dokonca, keď idem niekde, našla som si vo Foreveri taký veľmi dobrý dávkovač, že si ho aj tam dávam. Minulý manžel hovorí, a prečo si nabrala tak málo? Takže hovorím, musíš s ním šetriť, lebo hovorím, narýchlo to bolo. Výborné aj na intimnú hygienu, naozaj aj od útleho malého bábätka vrelo odporúčam, ani toto mydielko neštípe oči a veľmi dlho vydrží ináč. Takže ďakujem veľmi pekne, Beátka. A teraz by som odovzdala slovo Dominike. Dominika je maminou 3 malých dievčat, 3 malých, lebo tá najstaršia je druháčka, takže tretiačka už, no tak do tretej, takže majú toho veľa, čo na robote má Dominika, čo sa to otáčať a nemôže si dovoliť, aby deti boli týždeň, 2 chorlavé, ale má veľmi dobre tiež rôzne skúsenosti s rôznymi našimi produktami, tiež ich dlhodobo pozná aj používa. A tiež je supervízorka, no už aby som mohla sa nejakú manažerku v tíme, dievčence. Dominika Makíšová. Nech sa páči. Tak ja by som vám chcela povedať také 2-3 moje najnovšie skúsenosti, aké teraz máme. Pred cca týždňom aj pol som sa zobudila s obrovskou bolesťou medzi lopatkou a chrbticou. Mala som tam ako takú kúču, ktorá mi bránila v pohybe, či už ruku ho zdvihnúť. Ja som stávala prvé ráno z postele ako 70-ročná babka, ktorá je zrobená, boli ju každá kostička. Proste ja som si nevedela spraviť brkoč, normálne, čo bežne chytím vlasy a idem. Tak hovorím, že mám náš úžasný Heat Lotion. Hovorím, natriem si to s tým, lebo vždy, keď niečo takéto mám, hovorím, keď si to natriem, tak mňa to prestane za pár dní bolieť. Tak som si to natierala asi 3-4 dní a bolesť neustupovala. Tak rozmýšľam, že čo teraz, veď ja proste musím fungovať, ja musím sa hýbať, musím pri tých deťoch navariť, oprať aj všetko. Hovorím, nemôžem tu byť ako Lazar. Tak potom ma napadlo, že však sprostá máš ešte cooling krém. Tak som si natrela s týmto. Či veríte, či nie, po 2. na 3. tá bolesť z tej cestičky medzi tou lopatkou a chrbticou, tá normálne, to keby neskúsim, tak to neuverím nikdy v živote, pretože tá bolesť normálne takto mi odchádzala, ja som mu cítila, ako odchádza takto z kože von. Hovorím, toto není možné, tak potom som si každý deň ráno, večer natierala, aj tá Marka mi natierala. Hovorím, prosím ťa, pretri mi to tam, nech ma to prejde, nech som čím skôr fit a musím povedať, že asi už môj hit opustím a začnem s týmto, lebo krásne to uvoľní, pardon, mám tu malú, krásne to uvoľní to svalstvo a fakt ten chladivý efekt sa tak spríjemní, že tá bolesť tak odchádza z človeka. Prosím ťa, hýbaj preč. A potom naša ďalšia skúsenosť, malá Olivia, teraz je tu prítomná, mala z pár dní bola taká vyhádzaná. Vyzeralo to ako potničky. Tak som to neriešila, hovorím, sú to potničky. Aj na internete, že som si našla obrázky, hovorím, sú to potničky. Keď to už na 4., na 5. deň neprechádzalo, tak sme išli k detskej lekárke a hovorím, lebo každý mi hovorí, ona ma kiahne, nechocňovaní medzi deti. Hovorím, nie sú to kiahne. Hovorím, kiahne, viem, ako vyzerajú. Hovorím, nie som asi tak šišnutá na mozog. A hovorím, idem s ňou radšej lekárke, že nech jej to pozrie, že nech ma ustí, že sú to není kiahne. Tak sme tam prišli a hovorí doktorka, že nie, že kiahne to nie sú. Ale je to taký vírus teraz, tieto dvojročné, rok aj pol a dvojročné detičky majú taký vírus, že sa celé vyhádžu a trvá to minimálne týždeň, 2, kým sa tá koža zase dá dokopy. Že môže to byť nejakými vplyvmi ovzdušia, môže to byť z nejakých postrekov, môže to byť z bazénovej vody, lebo ona sa predtým kúpala. My mysleli, že či nie z toho chlóru, ale hovorila, že môže to byť hocičo, proste není to nákazlivé. Tak ja doma, hneď ako sa vyhádzala, tak sme
nasadili beríčko, pila ráno aj večer, šamprlíček. Potom som jej vytláčala na lyžičku, lebo ešte nevie prehltať tieto Artixy. Toto zachránilo mojej druhej dcerke nožičky. Mala ich brutálne červené, až v podstate koža bola až taká krvavá. Už aj v škôlke mi pani učiteľky hovorili, že prosím ťa, že čo to má? Hovorím, no má exém. A tak som jej dávala tieto Artixy a zaberali. Prvý mesiac zaberali. Začal sa druhý mesiac a začalo to prestať zaberať, ale vám poviem prečo. Moja úžasná dcéra ich hádzala do koša. Ona povedala proste, že to nebude jesť, tak to nejedla. No ja keď som to zbadala, že to je v koši, tak potom nastala pohroma. Hovorím, ty keď to nezačneš, ty pôjdeš do nemocnici. Hovorím, zoberú ťa tam, budeš tam sama. Hovorím, musíme tie nožičky dať dokopy. Ako náhle ich začala zase užívať, to bolo 2-3 dní potom, ako neužívala, tie nožičky normálne sa dali do takého poriadku, že fakt ja som neverila, že niečo takéto je možné. Takže to. A koľko si dávala, Dominika, prepáč? Koľko si jej dávala? 3 som jej dávala. 3, áno. Vždy to brala ako jednu dávku večer. 3. Ale ešte som sa čudovala, že prečo jej to nezaberá, však dokiaľ už jej to zaberalo, mala tie nožičky krásne, oni neboli ani zapálené, ani začervenané, nič, lebo ju to ani nesvrbelo, ju to ani nepálilo, proste ten exém bol len červený, napučaný, také bodky červené pri sebe veľa a akože ju to nepálilo. A hovorím, že prečo jej to nezaberá. No a už som zistila, že prečo. Pretože potom o 2 dní, o 3 dní si dala a už mala tie nožičky krásne, biele. Ešte bolo vidieť, že sú fliačky, ale už neboli červené. No a ešte sa vrátim k tej prvej dcerke teda. Tak sme natierali najprv s propolisovým krémom, pretože mala to ona také červené, také dosť červené. Tak hovorím, natriem ti to s propolisovým. A takto to bolo, dokým sme nešli tej lekárke. Potom, ako sme išli k lekárke, tak hovorím, že budeme jej striedať aj žely, tieto 2. Tak sme dávala som skôr žely, potom už, a bolo vidieť, že tie fliačiky, čo mala červené, tie pupáčiky, že sa fakt zmiernili. Potom som to hovorila aj mojej detskej lekárke a tá hovorí, lebo hovorím, že jak ju natriem, hovorím, mám taký gel, lebo ona mi hovorí, že neviem, čo by som vám poradila na tú pokožku, že čím by ste ho mohli natierať. Hovorím, nemusíte mi nič poradiť, hovorím, ja mám doma. A že čo máte doma? Hovorím, viete čo, taký aloe vera jelly gel? A ona, že no tak to je dobré. Pýta sa ma, že z jakej firmy? Hovorím, Forever. No tak oni majú dobré produkty. Hovorím, no majú. Hovorím, tomu by ste neverili. A ona, že ja to poznám. Tak len toľko mi k tomu povedal, že teda nech jej to natieram s tým. Tak som jej to s tým natierala. A už teraz to je, chvála Bohu, dobré, ale naďalej užíva. Beríčko, Artixy. A každý večer natieram žely. A ešte zase moja skúsenosť s týmito úžasnými túmskami, lebo nechce sa mi veriť, že takúto cenu majú tieto túmsky. Hovorím, toto je ešte lacnejšie než v lekárni, lebo ja som zvykla mužovi kupovávať na hrdlo, buď sprej alebo cumulačky. No ale tam to bolo v porovnaní s tým vyše 8 eur, takže hovorím, táto cena je parádna. A začalo ma bolieť hrdlo. Začalo ma škrabať ráno. Tak hovorím, že hodím si jednu túmsku. Tak som si dala jednu túto cmulačku. Dosť dlho to trvá, kým ho vycmuláte, ale snažte sa ju vycmúlať, nie rozhrísť, ani zapiť s vodou. A verte, či nie, na druhý deň ráno mi nič nebolo. Takže za mňa toto je úžasné. Je tam kurkuma, zinok, aloe a meta. Takže za mňa tieto túmsky a sú fakt za takú cenu, že toto človek nečakal, že niečo takéto bude za takúto cenu. Takže to boli také moje najčerstvejšie skúsenosti z týchto 3 týždňov. Ďakujem pekne, pekný večer. Ja ďakujem veľmi pekne, Dominika, ja som si aj pripravila, ja mám ešte toto indické balenie
na tieto turnsky, ale teraz by som vás chcela vyzvať, ktorí ste tu, lebo som si myslela, že Domča povie skúsenosť, že kto má ešte s týmito novými produktami, turmami dobré skúsenosti. Kľudne sa prihláste. Má niekto ešte dobré skúsenosti s týmito novými produktami? Áno, Erika? Ahojte, pekný večer vám prajem. Áno, ja milujem tento turn, pretože v pondelok, nie, v nedeľu sa mi stalo, že som bola, nie, v sobotu dokonca, keď sme tam boli na manažerskom retríte, že som nemala hlas, bolelo ma hrdlo, proste cítila som, že niečo na mňa ide, tak som za sobotu, nedelu som vycuckala celý balík, to znamená, že 10 tohto turmu. A musím vám povedať, že na pondelok ráno mi nič nebolo. Takže ešte v nedeľu večer som bola tak, že som už pociťovala, že jejda, že už mi nič není, že už vôbec necítim nič, ale na pondelok ráno už som bola včera úplne istá toho, že už mi nič není. Takže za 2 dní to úplne zabralo a veľmi sa tomu teším, že naozaj treba toho viac, áno, je to pravda, ale keď chceme byť raz, dva fit a nechceme sa ešte viac dostať do tej choroby alebo do toho, aby sme sa necítili dobre, tak jednoducho musíme zvýšiť dávky a raz, dva to už bude. Takže veľmi sa teším, že máme tento produkt. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ešte je niekto, kto by chcel zdieľať svoju skúsenosť s týmito novými produktami alebo s týmto novým produktom? Ja doplnila, ja som ho oddala aj mojej 8-ročnej a nemala problém ho vycmúvať. Už ten úplne malý linký kúštik, už to musela zapiť, ale paráda, akože môžu to aj kľudne deti, takže máme to skúšané. Aj Eliška už malá, takže sa aj nič nestalo. Len toľko. Áno. Takže ďakujem veľmi pekne. Ja som minule išla z Bratislavy, som mala klímu pustenú a veľmi málo púšťam klímu, ja to nemám rada, ale fakt bolo dusno a teda a počas tej cesty domov som už začala pociťovať hrdlo, ja keď si aj dávam, že o 5 stupňov menej než je vonku, ale aj tak. A už keď som bola pri Dunajskej strede, už tam začalo pršať ešte dusnejšie a hovorím, dám si jedný turmsky, lebo hovorím, kým prídem domov, ma začne boleť hrdlo. Kým som prišla domov, ja to veľmi dlho cuckam, mne to je hodinu trvá, kým vycmúlam a niekedy sa neviem dočkať, tak už ten veľmi lézrom krájaný kúštik ja už rozhryzem a zjem. Takže to bola moja skúsenosť, jasné, že kým som prišla domov nič. Ale čo vám musím určite povedať, babi, to som už možno aj spomínala niekde na mojom profile. Stretla som v meste jednu kamošku, mala nejaký problém, kuriér jej nedorúčil tovar a tak ďalej, tak som sa tak vnútorne nahnevala, že na seba, že som sa jej nepýtala, či došiel tovar a tak ďalej, že sa mi hore vrchná pera ma tak začala svrbeť, že som cítila, že mi vyjde von herpes. Ježiš Maria, hovorím, zas ten herpes, hovorím, to zas bude 2-3 dní, neviem čo, otvorila som kabelku, nemala som tam turm. Hovorím, tak som utekala do auta, lebo mi veľmi dobre zaberajú imublendy. Minule som si už dala 4, fakt ani nevyšlo nič. Potom zas som mala nejakú príčinu a zas sa mi akoby tlačil. Možno by to ani nebol herpes, neviem, proste ma tuto začala svrbeť pera, zas som si dala 4 imublendy a nič. No a teraz si hovorím, kým prídem ja z mesta domov na dom, za 10 minút minimum, kým ešte auto a tak ďalej, kým si dám imublend, kým neviem, čo to 15 minút prejde, hovorím, nemám toľko času, tak som išla rýchlo do auta, jedno som si vytlačila a išla som k babke do Bajču, čo je asi 7 kilometrov, tiež 15 minút cesty a veríte, neveríte, nič. Absolútne nič sa nevyhodilo, takže ja mám s tým veľmi dobré skúsenosti a minule Paťo môj, asi mu išla zimnica teraz na Donovalo, kde sme to boli na manažer retríte a poviem vám úprimne, jemu to moc nechutí. A mne tá meta, neviem čo a kurkuma a bla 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 a hovorím, potom mi hovorí na meetingu, že asi mi ide herpes, lebo on je taký citlivý na takéto neumytý pohár a neviem čo. Hovorím, chod si dať hore first, propolisový krém, volačo.
A vieš čo, dám si ten turm. Hovorím, dá si ho? No však jasne, to tak minule tebe rýchlo zabralo, tak si ho dám. No tak si dal a večer mi hovorí, že počúvaj, že nič mi nevyšlo. Takže turm je veľmi rýchla pomoc. Asi na všetko. Máme o tom aj video. Kurkuma je výborná, protizápalová, antioxidant je to a tak ďalej a tak ďalej. Takže na imunitu určite každý deň majte to v kabelke, majte nastrihané, pretože je veľmi dôležité, aby ste vedeli darovať, vyskúšať. A k tomuto sa ešte vrátim, prečo nastrihané. A záver tohto Zoomu by som chcela venovať, čo všetko nám ponúka Forever, prečo sa oplatí pridať sa do Foreveru, vytrvať pri Foreveri a pustiť sa neskôr do spolupráce, pretože firma Forever ponúka veľmi široké portfólio rôznych vecí. Ty ako zákazník alebo ako prihlásený človek do Foreveru, že si vypíšeš prihlášku, že sa zaregistruješ, že sa staneš členom, máš veľmi veľa benefitov. Prvým veľmi dôležitým benefitom je, že automaticky hneď pri prvom nákupe získavaš 5% zľavu. Môžeš získať aj 30% zľavu, takto 30% zľavu, keď sa rozhodneš pre combo pack alebo si vyzbieraš za 2 po sebe nasledujúce mesiace takzvané 2 body. Každý jeden produkt má určitú bodovú hodnotu. Na tvojej webovej stránke sa môžeš pozrieť a automaticky po kúpe buď štartovacieho balíku, ktorý má 2 body, alebo si vyzbieraš postupnými nákupmi za ktorékoľvek 2 mesiace, ale môžeš aj za 1, ale max 2, získavaš doživotnú 30% zľavu. Nie sú žiadne poplatky, není žiadny manipulačný poplatok, není pravidelnosť nákupu. Jediné, čo je, treba mať vždy minimálne nákup v hodnote 60 €. Ale to si tam dáš 3, 4, 5 produktov a už to máš. Ďalším takým dôvodom, prečo si spraviť túto 30% zľavu je to, že si môžeš budovať svoje vlastné podnikanie. Čo znamená vlastné podnikanie? Vlastné podnikanie to znamená, že ty ako člen Foreveru môžeš ďalej vysúvať produkty tým, že takisto ako ty si bol prihlásený do Foreveru, už aj ty od tejto pozície môžeš napájať na firmu priamo svojich priateľov, známych, kamarátov, kolegov a tak ďalej. A tie isté benefity vie získať táto tvoja komunita ako ty. A spoločnými silami sa viete potom dostávať stupienka na stupienok, viete tu získavať benefity, ako sú vyššie zľavy, vyššie medzi provízie. Raz dosiahnutá úroveň sa nikdy vo Foreveri nestráca. Aj keď odídete, ja neviem, na matersku, alebo sa vám stane nejaká situácia v rodine a neviete budovať podnikanie, môžete sa kedykoľvek vrátiť a pokračujte z tej pozície, kde ste prestali. Oproti s ostatnými firmami nikto nemá takýto marketingový plán, ako má Forever. Firma vás ocení, ohodnotí vás, uznanie dostávame. Už za malé 2 bodíky vás firma ocení, na pódium sa viete dostať a tak ďalej. Viete tu získať pozíciu manažéra. Nájdeme 5 dobrých kľúčových ľudí, s ktorými začneme budovať biznis a viete sa dostať v priebehu. To je na vás, lebo máme na Slovensku rekord 40 dní, sa jeden pán stal manažerom. Moja Erika sa stala za 10 mesiacov manažerom, ja som sa stala za 15 mesiacov manažérka, takže niekto je tu 10 rokov a ešte není manažer, ale nie preto, že by to nedokázal, ale preto, že ešte neverí, že by mohol byť manažerom spoločnosti. A odtiaľ, ja vždy hovorím, že sa otvára zlatá brána, pretože firma ponúka rôzne motivačné odmeny, ako je Forever to Drive, čiže dostávate extra príjem za vašu dobre odvedenú prácu. Potom máme pozície, ako sú Eagle Manager. Eagle Manager je ročná kvalifikačná odmena, vďaka ktorej môžete cestovať po svete. Potom máme globálne rally, ktoré je tiež vždy spojené aj s cestovaním. Máme 13. plat, takže okrem všetkého ešte plus 13. plat viete dostať. A
A vždy sa oplatí rozprávať o produktoch. A ako som vám hovorila, že krok číslo 1, zaregistruj sa a vyskúšaj produkty. Nadobudni veľmi dobré skúsenosti s produktami a ja ti garantujem, keď budeš mať dobré skúsenosti, už ti to nedá, aby si to neodovzdal ďalej. Ja som dneska bola v mesiarstve a pani hovorím, že tam je veľmi zima a tak ďalej a ona, že jaj, ani mi nehovorte, že už ma bolí hrdlo. Ja hovorím, bolí ju hrdlo, rýchlo pozerám do kabelky, nemala som tam turm. Mírka, musíš mať turm v kabelke. Mávam, len teraz som si zobrala inú. Idem do auta, hľadám, mala som celý balík, hovorím, čo to tam budem ja strihať, kde to tam budem, neviem to odtrhnúť, nebudem je dlabať jedno. Našla som ešte jedno balenie, kde som mala 5 kusov. A potom som našla jednu fantastickú žltú brožúrku, no teraz nechcem stať od stola, ktorá bola už opečiatkovaná, lebo som ju mala v aute. Dozadu som napísala telefónne číslo, išla som za ňou, hovorím, toto sú najlepšie pastilky, áno, táto brožúrka, hovorím, toto sú najlepšie pastilky, aké sú teraz dostupné na trhu. Hovorím, sú z Indie, sú výborné, hovorím, použijete 2-3 dneska, zajtra zás, hovorím, garantujem vám, že vám nič nebude, ale musíte to vycuckať, tu je brožúrka, popozerajte sa. A pani mi hovorí, že a vy ste nejaká, ako mi to povedala, nie, dílerka. Hovorím, nie, ja hovorím, podnikám s Forever, hovorím, pomáham ľuďom, aby sa cítili lepšie. A pýtam sa, poznáte tieto produkty? Že nie. A ja, že odkiaľ ste? Že zo Štúrova. No, takže som si vypýtala kontakt na pani. Pondelok sa máme skontaktovať. Vždy majte, teraz ide jesenné obdobie, aby ste pozdielali skúsenosti, pretože každého boli hrdlo, kto pracuje v takýchto obchodoch, takže si nastrihajte, zoberte si krabičku, aby ste vedeli vyskúšať, rozprávajte sa s ľuďmi, lebo pani mi hovorila, tak ma bolí hrdlo, ale naozaj tak ma bolí hrdlo, hovorím, nemám first, hovorím, ale turm mám. Takže prichádza také obdobie, kde si viete vaše podnikanie rozšíriť aj vďaka, ako Dominika hovorila, tomuto fantastickému produktu, ktorý naozaj nie len, že veľmi dobre chutí, ale veľmi rýchlo účinkuje na naše problémy a vďaka aj tomuto. A takto jednoducho funguje naše podnikanie, že ja mám dobré skúsenosti a zdieľam ich ďalej. A ak máte cieľ, že chcete ďalej postúpiť, že chcete mať lacnejšie produkty, tak keď vám niekto povie o nejakom probléme, že není spokojný v práci, nepáči sa mu, v akom kruhu pracuje, nemá dobrý kolektív, alebo potrebuje zaplatiť deťom školné a nemá toľko financií, alebo často choré sú detičky, mne už hneď cinká v ušiach, že ja aj hovorím, toto sú všetky tlačítka, ktoré ja potrebujem a vďaka ktorým ja viem presne to vysunúť človeku, čo chcem. A ešte mám pár minút a presne vám poviem, že keď som ja začala, ja som si potom dala aj list ľudí, ktorých nemám rada, pretože som veľmi sa chcela stať manažérkou a oslovila som každého. A nezabudnem na moju prvú manažérku, ktorú som tak oslovila, že nemali sme sa veľmi v láske na strednej škole, ale som ju oslovila, lebo som chcela byť manažérkou. A pár rokov sme sa nevideli a hovorím jej, že chcela by som jej niečo porozprávať, čo som začala robiť. A ona sa na všetko sťažovala. Mala rodičov chorých, nepracovala na dobrom pracovnom mieste, pretože mala nedobrý kolektív. A hovorím jej, že ľudská, a možno ti viem aj na toto pomôcť. A potom, že mamina má zdravotné problémy, možno ti aj na to viem pomôcť. A potom aj ona niečo chcela. Hovorím, vieš, možno aj na to. A ona, že do frasa Miri, tak povedz mi, čo to máš, lebo na všetko máš riešenie. Takže počúvajme tých ľudí, čo chcú, lebo darmo ja im budem hovoriť o aloe vera, keď ona si chce zarobiť x peňazí. Darmo jej budem hovoriť, že aký fantastický modrý krém alebo propolis krém, keď má problémy so žalúdkom. Darmo jej budem hovoriť o cestovaní, keď možno nevie si kúpiť ani lístok do Bratislavy. Takže počúvame tých ľudí, čo chcú, ukážme im príležitosť, že vďaka tomu, že začnú užívať produkty, si vedia znížiť náklady, pretože produkty veľmi dlho vydržia, vedia ušetriť a tým pádom vedia si začať budovať aj svoje podnikanie, vďaka ktorému vedia mať vyššiu zľavu na produkty a časom vedia aj cestovať a
a splňať si všetky sny, ktoré si vytýčia. A ja vždy hovorím mojim dievčatám, aby si vizualizovali svoj úspech. Lebo možno v práci vás neučia to, že Hajra, hoci ktorá, teraz tu vidím predo mnou Ildiko, že Ildy, ty si superná zdravotná sestra, ty vieš byť aj šéfka celej nemocnice. Určite ju tak nepovzbudzujú, aby išla ešte niečo a robila ešte viac a všeličo možné, ale tu vo Foreveri my vám všetkým držíme palce. Rozprávajte, zdieľajte skúsenosti, pridajte ich do Foreveru a ukážte im, ako si aj oni vedia zarobiť peniažky. Veľmi pekne vám ďakujem za dnešný Zoom, za dnešné sledovanie. Dúfam, že som vám odovzdala pár cenných informácií a teším sa na budúce. Ahojte.